Ako nasadiť kontaktné šošovky? Pre prvé nasadenie šošoviek si pripravíme všetko potrebné. Zaujmite miesto pred zrkadlom, pripravte si púzdro s kontaktnými šošovkami, roztok a prípadne tiež aplikátor alebo pinzetu na kontaktné šošovky. Ženy si vždy nasadzujú šošovky pred líčením. Ako prvý krok si dôkladne umyte ruky mydlom a osúšte čistým uterákom alebo jednorazovou utierkou. Otvorte púzdro s kontaktnou šošovkou a prstom alebo pinzetou si ju pripravte na prvý článok ukazováka na ruku, ktorú preferujete. Skontrolujte, či máte šošovku pripravenú správnou stranou, a to ľahkým stlačením strán šošovky k sebe. Ak sa vytvorí malý tunel a šošovka sa nemá tendenciu zlepovať, je pripravená správne. V opačnom prípade si ju na prste prevráťte. Ukazovákom voľnej ruky si prichyťte horné viečko, ďalším prstom potom spodné viečko a šošovku vložte do oka. Pomaly viečka pustite späť a párkrát žmurknite. Šošovka sa sama uchytí na správne miesto. To isté zopakujte aj s druhým okom.